V bratislavskej Dúbravke sa konal vianočno-novoročný koncert v kostole svätého Kozmu a Damiana. Pripomenúci sviatky pokoja a lásky prišlo množstvo nielen Dúbravčanov. Veď poďme sa spolu pozrieť, čo naša kamera zachytila. Vianočno-novoročný koncert rozzvučal starobylý chrám, ktorého história siaha ďaleko do minulosti. Pôvodný kostol na jeho mieste vznikol pred 400 rokmi. Na jeho mieste bol postavený o 100 rokov ďalší kostol. Dnes chrám nesie meno prvého kostola po svätom Kozmovi a Damiánovi. Vznikla takáto myšlienka, že by sme mali zdať hold jednak tomuto kostol a jednak tým najkrajším sviatkom roka Vianociam. V koncerte odohrali vianočné koledy spevokol Dúbravanka, cirkevný spevácky zbor či manželia Ružičkovci a spevák Peter Oswald, ktorý bol zároveň hostiteľom večera. Dnes bol pripravený vlastne novoročný koncert spolu vianočným koncertom, kde ďakujem hlavne tomuto kostolu a fári, že to umožnila v tomto krásnom chráme odohrať jeden úžasný koncert, kde hrali nielen organista z tohto kostola, bol to koncert operný spevák pán Oswald a boli to aj naša Dúbravanka. A bol to ešte aj cirkevný zbor, ktorý zaspieval pesničky na tento vianočný čas. Adventný koncert ukončila slávnostná pieseň Tichá noc, ktorá je neodmysliteľnou súčasťou vianočných sviatkov po celom svete. Martin Chlebovec, Západoslovenská televízia.